Tí z vás, ktorí pravidelne sledujete druhú najvyššiu súťaž, tak viete, že jeho rohové kopy sú skutočne veľmi nebezpečné a potvrdilo sa to aj v 11. minúte. Neunavný Pitner a toto je šanca na zakončenie. Pozor teraz na túto príležitosť. Samozrejme, potom býva často v akcii s 97-čkou Marek Pitner. Teraz teda pre zmenu aj trošku z druhej strany. Pomarná, ale hrá sa ďalej napriek tomu, že potrasený jeden z domácich hráčov tam ostal. No ale rozbil ho doslova okoličnú 8-0. To už je druhá vec. Teraz ale naozaj veľmi dobrá šanca, veľmi dobrá strelecká pozícia pre domáceho Patrika Abrahama a ešte aj následný. A pozor na túto strelu, ktorá prišla z kopačky hostujúceho kapitána Martina na bližšiu žrť, výborný signál a obrovská príležitosť. Napokon sa končí gólom. A ten potenciálne mohol bodovať, ale najskôr sa bude musieť ubrániť, pretože stredajúci naposledy sa tak stalo v Šamoríne, kde sa presadila Skalica. Ale toto bola krásna strela v podaní. Ale stredajúci hráči spravili naozaj potrebný rozdiel a oživili výrazne hru s verencov Mikuláša Radvaniho, ale trafil presne priestor, kde bol domáci brankár. Teda ako sa mu bude dariť, ako sa bude dariť Rohožníku a či si ešte dokáže vypracovať nejakú príležitosť, ale teraz má Komárno. Ubraniť sa zatiaľ dokázal, ale nebezpečenstvo ešte nie je zažehnané. Domáci. A šanca na definitívne rozhodnutie. Na trikrát sa to ale nepodarilo.